Škoda, že jsme nestretli Lenku v nemocnici na recepcii, že? Tak ale aspoň jsme vyzdvihli Janku a povozili jsme se v novom autě. No jinak, já jsem se ťa nestihla ani spýtať, že ako se ti páči naše nové auto. Je super, len trochu smrdí. Nesmrdí, vonia novotou. Smrdí jak Markov peračník. Aha, a čo keby jsme do něho kúpili voňavku? Do Markovho peračníka? Nie, do auta. Můžeme jít teraz hneď, aspoň si koupím vonavé fixky. Ale veď jsme se teraz vrátili, Hani. A okrem jiného, my máme pro tebe jeden taký darček. Co to je? No, prekvapko. Najväčší z najväčších. Ukáž, pomožím ti. Tak. Tam ta da da da. Princeznovské šaty? No, lenže to nejsou obyčajné princeznovské šaty. To jsou sadobné. Ty budeš nevesta. Ano. A já budem princezna a... Družička. Družička. A maminka na ťazockom čo budú? Hani, víš, na čo jsme zabudli? No predsa na tortu. To je blbé. No, pomôžeš mi nejakú vybrať? Áno. Čo? Tak toto odložíme. A Oskar, podaž nám tablet, prosím ťa. Jasne. Ďakujeme. Super, tak... Tak akú? Čo? Akú máš najradšej? Ktorá sa ti páči? Najkrajšie. A už som tu pozerala nejaké, tak? Ukáž. A čo závoj? Ty bys chcela závoj? Ja neviem. Mne sa strašne páči táto čelenka. Aha, to je fakt pekná. A čo rúže? Myslíš, že by som mala mať kvetinky vo vlasoch? Radšej závoj. Radšej závoj? No dobré. Počúvam. No tým si nesom práve celkom istý. A vieš, aj kedy by to malo byť? Mhm. No čo? Všetky tie veci sú krásne však. A vieš, čo ja teraz potrebujem? Potrebujem najlepšiu dcéru a najlepšiu kamošku, ktorá mi s tým poradí. A mohol by nám pomôcť aj Fuško? A myslíš, že to zvládne? Pretože my musíme vyzerať ako tie najkrajšie princezné. Prečo? Pretože to je deň, na ktorý nikdy nezabudneme. Mami. No, no. Ja nechcem, aby si sa vydávala. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...